toto video je moje prvé video a veľmi sa vám ospravedlňujem za tú kvalitu môjho videa, ale budúce budú lepšie, to vám sľubujem. A toto video je moje prvé a je to také špeciálne pre moju kamarátku, o ktorej budem hovoriť 25 až 50 faktov. A tak môžeme skočiť do toho. Takže tie fakty všetky mám napísané na tomto papierku, ktoré budem čítať. Takže prvý fakt. Volá sa Milariska Janošová, má 10 rokov, je to môj manažér, je to moja verná fanúšička. Pohodne baba, miluje kone, má ich dokonca aj na profilovej fotke na Facebooku. Spoznali sme sa na Facebooku, cez jednu stránku, sme sa kamaráti. Je to bruneta a mali sme spolu stránku na Facebooku, najmä o koňoch, mali sme ich viac ako 10. Mama veľmi rada, ale neviem prečo. Budeš si toto video pozerať, takže ťa pozdravujem. Dúfam, že sa ti to páči. Ak áno, daj like. Nepoznáme sa moc dobre, ale viem, že chce fotku koňov môjho deda. Neviem, keď ti ju pošlem. Mám čas. Myslím si, že je mysloš. Ale nie som si istá, takže napíš mi, že si alebo áno. Mám o nej urobiť 25 až 50 faktov, robím o tebe 20. 5 faktov. 18. fakt. Vicky! Dala som jej na mojom statuse na Facebooku 1400%. Neviem prečo. Chcela som ísť s ňou volať. Nemohla. Má Skype. A ja mám Skype. No. Mám jej číslo. Neviem, či ona moje. Mám jej uloženú ako FB kámoška. 24. fakt. Chce odo mňa moju izbu, aby som natočila. 25. fakt. Hotovo! Takže ak sa vám toto video páčilo a chcete, aby som v tom pokračovala, tak dajte like, subscribeujte, odoberajte ma a budem veľmi rada. Takže čaute!